Prvá nominácia. Podľa Biblie ten had bol had v raji, Eva a Adam. Áno? A ten had podal Eve jednu takú niečo proste, nejakú vec. A ja by som chcela vedieť, čo to bolo, čo jej to podal. Ten had tej Eve. Viete, čo je had? No viem, čo je. No to je ako zviera, no ten had. To je taká užovka, no had. Dáme to už, tá užovka, že čo podala tej Eve? Nerozumiem tomu, ja som katolík, viete, no. Druhá nominácia. Proti komu povstali Slováci v Slovenskom národnom povstaní? Nevím, Čechom. Čo sme asi tak proti nim povstali, proti tým Čechom? A čo ja viem, lebo sú pyšní. A bitka bola niekde? Bili sme sa? No, áno, všetkých sme ich pozabíjali. Tretia nominácia. Čo v mene britskej panovničky Alžbety II znamená tá dvojka? No, keď som vedela, neviem. Vôbec neviem. Nie. Ja poznám iba toho môjho v tom Dallasi, toho JR. A raz ma takto natáčali tiež. Som pozerala Dallas a natáčali ma, aj som bola v televízii. No. Máte radi JR? Mám, no. A hovorím, že dojde pre mňa a nedošol. No, že sa mu helikoptéra pokazila. Štvrtá nominácia. Ako sa volal posledný ruský cár? Gustav Husák. Piatá nominácia. Doplňte výrok, ktorý sa pripisuje Cezarovi. Prišiel som, videl som. Videl som ako psa, jak beha po ulici, ako... To povedal Cezar? Áno. Cezar povedal, že hýbaj domov, lebo zamrzneš. Šiestá nominácia. Čo to znamenalo, keď Winston Churchill počas druhej svetovej vojny ukazovákom a prostredníkom ukazoval písmeno V? Písmeno V? Dušo, drahá, to dávate akési niektoré otázky ťažké. Keby som ja vedela, keď máš všetky 10 prstov. Kedy je ukazovák a kedy prostredník. Tento? Siedma nominácia. Koho porazili bitke pri Waterloo? Najväčšieho kapitána. No, ako sa volal? Fidel Castro.